dneska je to s vámi mikrovi.sk a Foxy Kong. Čaute. Dneska je to z Robloxu, Bobloxu a mohli ste vidieť, že minulý diel Robloxu sme začali, skončili túto, hej, na Winter alebo Glacier, nejak tak. No, na Winter alebo na Mine, neviem ako presne. Je to aj moja sestra. Sestra to je moja, pozdrav. Ahoj, všetko najlepšie, najdivina. No, moje starky mene. No a mohli ste vidieť, či som skončil kdesi túto, u toho Mine, alebo Winter, kdesi tam. A už som na Vulkáno. A dostal som od typka týchto petov. Minule sme mali takého týchto 450-kových a už mám takýchto mega petov. Takže dúfam, či sa vám bude toto video ľúbiť. A dneska, ako z názvu môžete vidieť, pôjdeme do Fantasy Worldu, čo je ako keby druhý ten svet. Takže môžeme sa vrhnúť do toho. Mám 2 bilióny coinov. A farmil som to celkom dlho, asi takú koľko? 2 hodinky. Ale môžeme sa vrhnúť do toho. 3. OK. Toto si ešte nikdy nevidel, že? Nie. Je niečo si... Mám odezrať toto? Za toto? Vyplatí sa? Neviem. OK, sme nového 170 milión. Má milión. OK, nového celkom sa nového. A 3, 2, 1. Až neviem. Fantasy World. A toto sú nové coiny. Keď budeme musieť zbierať, môžeme si to enchantovať preto, že ja si skúsim mu dať nejaký enchant za 10 000 coinov. A aký bude? Čo, pozrieme sa? Nie, čo? Gift 1. Takže budeme mať väčší damage, ak som postupil. No, neviem, či to je dobré, ja si to nechám, lebo ja neviem, zbytočne vytočené tieto. A môžeme si tu otvoriť tieto nové kojničky. Vlastne, jak sa voláš? Foxy Kong, to si zaujím, aký je to jeho meno. Foxy Kong, dneska s nami nebude hrať, lebo má odložený mobil. A ak chcete viacej takýchto videí, tak nezabudnite lajkovať. Musím mi to trošku všetko. OK, a ja to idem chvíľku farmiť. A uvidíme sa, keď budeme na farmínu. OK, ľudia, a ideme si toto kúpiť, túto areu. OK. A máme to kúpené. A asi, no. Potrebujeme 85 000 fantasy coinov, takže sa ozvem, keď to budem mať na farmíno. Zatiaľ čus. OK, ľudia, trošku som to prehnal a mám 4 milióny. Ale, no, tak môžeme si kúpiť toto.
OK, to je nejaká veľká čestka. Takže to čestke sa trochu nafarbím a keď budem mať takých 100 miliónov, sa ozvem. OK, ľudia. A OK, ľudia. Mne mi to skočil Týmko, ale môžete vidieť 100 miliónov. Ja ani nechápem, ako sme to urobili rýchlo. Ja niekto reálne za 5 minút som pri tejto veľkej čestke farmil a mám 100 miliónov týchto tech coinov. To reálne ide rýchlo, ak neviem čo, možno v tomto diele sa dostaneme do tech worldu, čože, no pravdepodobne asi nie, ale je to 150 miliónov. Tak ešte nafarmím 50 miliónov týchto coinov a pôjdeme tam sa pozrieť. To je asi ten posledný Island, alebo proste ten posledný tento. A celkom dobrých petov mám, ale na budúcom diele budeme vylepšovať mojich petov a možno si urobíme aj biliónového peta. Takže tak, budem sa snažiť. Možno to vyjde neviem kedy, ja tieto videá prednatačam, hej, takže tak toto video hneď vychádza potom, čo, no vychádza, natačam hneď potom, pár možno minút, hej, asi tak pol hodinu potom, alebo hodinu potom, ako som dotočil prvý diel, takže ešte neviem, kedy vyjde to ďalšie video, ale tak. Dúfam, či sa vám táto séria bude páčiť, lebo toto je moja proste obľúbená hra, sa mi zapáčila celkom. A prišiel som nedávno učiť, kde som mal strašne dobrých petov, tak som sa rozhodol, že budem toto natáčať s vami, no hrať s vami. A možno vám dám nejaké dobré rady, tipy. A možno vám dám zrejte rady a tipy. Ja sám neviem. Ale máme to toto. Hlavne z čoho mám strašne veľa tých tech coinov sú tieto baličky ako keby. Vlastne vždycky, keď zničíte druh, no skoro vždycky, tak vám vypadne takýto balíček. A hlavne tieto zlaté, červené a tie vám dajú niekoľko miliónov týchto tech coinov, takže tak a ja sa vlastne ozvem, keď budem mať tých 150 miliónov tých tech coinov či fantasy coinov, ja sa furt milím, lebo tak proste fantasy coinov, zatiaľ čus. OK, ľudia, už mám 158 miliónov tých fantasy coinov a idem si kúpiť túto poslednú lokáciu. 3, 2, 1. OK, sme v tejto poslednej lokácii a dosť pomaly sa mi bude podľa mňa ťažiť. A toto mi dal Foxycon. A čo chceš? Ja som mám na teba klikujem. OK, a na ďalšiu potrebujem 777 miliónov. Pozri sa, 777. Čo? OK, skúsim to nejako nafarmiť a uvidíme sa, keď to nejako nafarmím, takže zatiaľ čus. OK, ľudia, je tu aj s nami Foxy Kong, lenže on je trošku pozadu, lebo on je iba na tej lokácii, kde sú tie normálne coiny. A my už sme tu a už som nafarmil tých 777 miliónov, vlastne mám 880 miliónov tých fantasy coinov. Takže buj arena, boom. OK, ľudia, toto je nejaké boss vajíčko. A keďže je mega, má strašne veľa hapok, 1 trilión hapok, čož by som nešiel reálne 3 dni. Takže sa dohodneme tak, že skúsim do nabudúceho videa
u kozelkantu, keď pôjdete do glaciera, tak tuto je takýto portál, ktorý stojí 7,5 bilióna. 7,5 bilióna. To som blízko teba. Čož by som farmil fakt, že 100 hodín. Takže na budúci diel skúsim si do nabudúceho diela zohnať nejakého dobrého peta a možno v tom dieli sa dostaneme sem. Ale nie je to 100%, možno na budúci diel budeme zháňať týchto petov, ale teraz hlavne cez čo budem preč, alebo čo nebudem mať, proste offscreen, budem zháňať dobrých petov. Takže dúfam, či sa vám toto video ľúbilo. Ak hej, hoďte like, odber a zvonček a môžete napísať koment. Okomentovať toto, ako sa vám toto video ľúbilo. Čím viac odberov a čím viac lajkov budeme mať, tým častejšie budú vychádzať na tomto YouTube kanáli videa. Takže asi čaute. Čus. Čus. Čau.